Prečo nemáš rada, keď sa fotíš? My sme sa minule... Čo by som povedala na to? No čo by si na to povedala? Inka, my sme sa minule fotili, videla som to. Držíš ju za titík tu, Pannu. Emi. Držíš ju za titík. Nevadí? Tak za brucho. Za brucho, no. Cvak, cvak. No Ninka, prečo sa narada fotíš? Čo by som na to povedala? No povedz nám na to niečo. Ja som nebola na druhej strane. A ja budem v strede. Kúbko, bež aj ty. Bež, odfotíme sa. Bež za ním, bež za Ninkou. Kubi, tam sa kúkaj, pozri. Kúbko, tu som. Kúkuť, kde som?